Tak dobrý podvečer vám prajem, milí Trenčania. Ďakujem vám, že ste prišli v takom hojnom počte. Už som mal oveľa menej, takže nesmejte sa fakt, akože je vás tu dosť. No ja sa volám Tomáš a prišiel som vám porozprávať o mojej dvojtýždňovej túre našimi úžasnými horami. Táto túra sa odohrala vlastne v roku 2022. Tak niekedy v júni som vyrazil. No a to bolo tak, že som asi tak po 4 letách strávených v Norsku mal konečne voľné leto na Slovensku. A tak som vymýšľal, že čo budem robiť. A napadlo ma teda, že si idem vyvetrať na 2 týždne hlavu na hory. A povedal som si, že teda si prejdem hrebeň Veľkej Fatry a hrebeň Nízkych Tatier, nakoľko ja som taký fatranský nadšenec a na Veľkej Fatre sa cítim viac doma ako doma. Ale nikdy predtým som ju neprešiel celú, takže som si povedal, že to bude úplne dobrý nápad. No a začal som teda tuto v Ružomberku, konkrétne v Rybárpoli, teda ešte kúsok pred Ružomberkom, kde som dofrčal osobáčikom zo Žiliny. A začal som teda šlapať. Začal som tuto niekde odtiaľto. No vlastne ten začiatok Čudkovskej doliny. Ja som si tu aj poznačil všetky tie názvy miest, ktorými som išiel, takže k tomu sa dostaneme. No a toto bol úplný začiatok vlastne. Hneď ako som vyšiel zo zastávaného územia obce na turistický chodník, tak začalo pršať. Takže to bolo úplne, že prvý deň, prvá hodina mojej túry, ale nepršalo našťastie dlho ani nejak moc silno, takže som moc nezmokol, mal som prší plášť a celkom dobré turistické boty. Takže dalo sa to zvládnuť. No a po ceste cez Rebiska som narazil na tento malý jarok, studničku, kde som doplnil zásoby vody. Fúk som si tam oddychol, bol tam inak veľmi pekný les naokolo. A neďaleko som stretol aj túto salamandru, ktorá akurát prechádzala cez chodník. No a pokračoval som cez taký lesík, ktorý teda na mape má názov, že Blchová. No a prešiel som cez túto Blchovú, išiel som okolo tejto kolibky. Myslel som, že toto je koliba, v ktorej budem spať, ale vnútri to nevyzeralo úplne vábne, tak som teda pokračoval do ďalšej koliby. A to je konkrétne táto koliba, volá sa, že koliba pod vtáčnikom. No a neviem, že či to bolo tým, že som prechádzal cez tú Blchovú, ale teda prišiel som na kolibu pod vtáčnikom. Vnútri to vyzeralo akože celkom pekne, dole taká piecka, lavice a hore, ako je tu toto okienko, tak tam bola taká veľká ležadlová plocha na spanie. No a okrem mňa tam ešte žil plch, ktorý teda mal blchy a tie jeho blchy ma celkom slušne doštípali. Tak akože nechtiac som si ich potom v spacáku doniesol aj na druhý zrub, kde som potom ten spacák musel vydymovať nad ohňom, aby som sa tých blch zbavil, ale teda stihli ma doštípať statočne. Takže to bolo také potešenie po ceste. No a z koliby pod vťačníkom som teda pokračoval ďalej cez sedlo Kalisko. To už je taký ten centrálny hrebeň vlastne Veľkej Fatry. Po ceste pekný lesík nedaleko. Volá sa to tam Kalisko, lebo je tam vlastne taký, vyviera tam v podstate prameň, taký potok, ktorý je zastrešený takou drevenou striežkou. A je to tam celkom také vyhlbené, že podľa mňa sa tam asi chodia ľudia v lete kúpať zrejme. Voda studená ako šlak, ale teda pre otužilcov dobré. No a teda pokračoval som po tejto červenej cez Chabzdovú a potom tu som pokračoval ďalej zelenou až na Smrekovicu. A teda tuto je pár záberov z tej trasy, toto už je sedlo pod Tvarožným Grúňom. Milujem tie názvy našich hôr a rôznych týchto miest v horách. Niektoré sú fakt akože super. No a tuto mi kamoš poradil, že nedaleko tohto Tvarožného Grúňa, respektíve sedla pod Tvarožným Grúňom, sa nachádza útulňa, o ktorej vie len málo kto. A je to taká útulňa, ktorá je úplne mimo všetkých turistických značených trás. Ide sa tam takým veľmi divokým zarasteným žlabom po koryte vyschnutého potoka, cez žlab sú popadané stromy a je to tam akože totálna džungla, totálna divočina. Už teda cestou k tomu zrobu som vyplašil jedného medvedia, ktorý zdrhal preč, keď ma začul. A najviac som sa teda bal kliešťov, lebo všade tam bola vysoká tráva, bolo to tam totálne zarastené, nebolo tam ani stopy po nejakom chodníku. No ale mal som nejaké veci proti kliešťom, ktorými som sa natieral, repelent, taký prírodný a pomáhalo to. Nechytil som, za celé 2 týždne som nechytil ani jedného kliešťa. Respektíve jeden po mne liezol, ale ešte sa nestihol zahryznúť, takže to bolo super.
No a toto je tá kolíba vlastne. Kolíba sa volá, že plch. A žiadny plch na nej nežije, ale teda na tejto kolíbe som potom z toho môjho spacáka vydymoval tie plchy z tej kolíby predtým. Úspešne som sa ich zbavil, takže ďalšiu noc ma už nehryzli. No a na tejto kolíbe som ostal 2 dní, nakoľko akože už dosť dlho chodím po horách, ale stále mám niekedy problém si tak akože normálne zbaliť batoh, bez toho, aby nebol strašne ťažký. No a toto bol presne ten prípad. No a keď už som sa sem dotierigal teda do tejto divočiny, tak si hovorím, že ostanem 2 dní, aspoň zjem nejaké zásoby z batohu a odľahčím aj batoh, aj si to tu užijem. No a vlastne dobre som spravil, tak prvý deň som sa tam tak motkal po okolí, na ohni som si varil nejaké jedlo. No a druhý deň už som tam nerobil oheň žiadny. Vnútri som nekúril vôbec nikde, lebo však bolo leto, bolo teplo, tak nebolo treba. No a na druhý deň ja som tak ostal ticho sedieť na okne, som si tam takto popíjal čajík. No a vlastne tuto za týmto lesíkom, tak je taká lúka. A za tou lúkou je ďalší lesík. A ako som tam tak sedel večer po tme, už nebola ešte tma, už tak ako začínalo stmievať. No ale každopádne som bol celý deň úplne potišku a tak som bol v takom očakávaní, že či budem môcť pozorovať nejakú zver. A podarilo sa. Bolo to tam také zaujímavé, zvláštne, že vlastne ako je tá lúka, tak za tou lúkou v tom lese začalo tak podvečer niečo čudne štekať. No a ja som si tak najprv pomyslel, že to asi bude nejaký srnec, lebo akože srnky zvyknú vydávať také štekavé zvuky. Na chvíľu tam tak štekalo, ja som to tak pozeral a nič som nevidel. No a potom to doštekalo, tak si hovorím, že dobre, tak asi nič. No a zrazu, jak to doštekalo, tak začali také výhražné mačacie škreky. Také, to som inak v živote predtým nepočul úplne, to bolo, ako keby tam nejaký lev proste zjapal, ale teda zjavne to bol zrejme rys. No a bola to úplne taká zvláštna situácia, že vlastne ten rys škriekal, asi tak 2-3 krát zaškriekal. No a potom som ho počul utekať preč po lese, nevidel som ho, iba som počul, že proste uteká preč. No asi minútku potom, ako utiekol preč, tak vyšiel na tú lúku taký obrovský maco. Tak to úplne tak vyzeralo, že ten maco asi vyplašil toho rysa, rys mu vynadal, utekol preč a maco potom vyšiel na lúku. No a chvíľku sa tam tak akože pásol v tej vysokej tráve, ja som mal do sebou taký malý ďalekohľad, tak som ho pozoroval s tým ďalekohľadom. No a maco ma potom asi zacítil, lebo tak akože vetril nosom. A síce ma nevidel, ale zrejme ma teda zacítil a otočil sa a odišiel potom naspäť do lesa preč. Celé to trvalo asi tak 2 minúty. Takže nestihol som bohužiaľ žiadne fotky ani žiadne videá spraviť v podstate so žiadnymi stretnutiami so zvieratami, lebo stretnutie zvierat v lese je vždycky také, že chvíľkové okamihy, bohužiaľ. No a teda keď som si to už dostatočne užil, túto divočinku, tak som potom na druhý deň ráno, veľmi skoro ráno, asi okolo 7, vyrazil naspäť hore tým zarasteným žľabom. Bolo to tam, ty kokšo, vyzeralo to tam ako z nejakého fantasy filmu. Neviem čím to je, ale ráno v horách sú to úplne také špeciálne, krásne momenty. No a tak som tak kráčal tým zarasteným žľabom, nikde nikoho, v podstate som si celý čas spieval, zložil som nejakú pieseň pre medveďa. Bolo to niečo v tom zmysle, že kráčam hore dolinou, aby ma nezjedol. Tak to som si tak pospevoval cestou hore. Našťastie teda ma žiadny maco nezjedol a vyšiel som úspešne naspäť hore na hrebeň a pokračoval ďalej. No a pokračoval som vlastne vyšiel som naspäť k tomu tvarožnému grúňu a pokračoval som ďalej smerom na Smrekovicu. No a toto už je nižné šiprúnske sedlo. No a tuto som stretol prvých ľudí na tej ceste vlastne na celej, to už bol už 3. deň. A stretol som tu takých 2 Čechov, ktorí teda boli na vandrovke po Fatre. Oni mali iba nejakú takú celtu a spacáky a spávali po vonku. A teda kráčali sme spolu až na Smrekovicu a tam sme sa potom rozdelili. No a kráčal som cez miesto, ktoré sa volá, že Janošikova kolkáreň. Neviem teda, či Janošik hral kolky, alebo ako prešiel na tento názov, ale každopádne vám odporúčam sa tam ísť pozrieť, je to tam veľmi pekné, je to tam také netypické fatránske miesto, že je tam veľa takých akože mŕtvych stromov hore na tom hrebení, je tam veľa čučoriedok, pekné výhľady navôkol a je to fakt, že zaujímavé miesto. No a toto už je vlastne skalná Alpa na Smrekovici, tiež veľmi pekné. Neviem, tí, čo poznáte možno Smrekovicu, tak sú tam nejaké horské hotely, nejaké chaty a podobne.
Ja som sa tam zastavil teda na chvíľku na kávu aj s tými dvoma Čechmi. Dali sme si kávu a horálku, ja som potom pokračoval ďalej, oni tam ešte ostali si dať nejaký obed a oddychovať. No a Skalná Alpa, inak to je také, že alpínske pásmo. V lete je ten kopec porastený všelijakými kvietkami, bylinkami, je to tam veľmi pekné. No, takže tu sme na tejto zelenej vlastne. Toto bol, že 4. deň mojej cesty a pokračoval som vlastne až tuto. Toto je sedlo pod Čiernym kameňom. No a vlastne Rakitov, ja som nešiel vtedy úplne, že cez vrchol Rakitovu. Išiel som týmto traverzom. A za chvíľku uvidíte prečo. Každopádne som chcel vypichnúť tento travers pre tých, čo ešte ste neboli, tak určite si ho chodite prejsť. Je to tam fakt, že veľmi, veľmi pekné. Je to tam také trochu džungloidné. Pekné výhľady vlastne na túto stranu. A fakt, že zaujímavý chodníček. No a toto už je vlastne Rakitovské sedlo. Ja keď som k nemu prišiel, tak vlastne celý Rakitov bol v oblakoch. A kvôli tomu som teda nešiel cez vrchol Rakitovu, lebo nemalo to v podstate žiadny zmysel. Bola tam hmla, oblaky, nebolo by tam aj tak nič vidno, tak som si vlastne skrátil cestu tým traverzom. No a toto už je z druhej strany Rakitova. Vlastne tie oblaky boli úplne že nízko nad mojou hlavou, ja som si tam dal pauzičku, spravil som si čaj a pozoroval som tie oblaky, ako pretekajú cez ten horský hrebeň. No a toto už som sa vlastne blížil k Čiernemu kameňu. Toto je Čierny kameň, toto je ploska, tiež veľmi pekný úsek, oddychovka. Je to tam taká viac menej rovinka a krásne výhľady všade naokolo. No a pokračoval som teda na túto útulňu, ktorá sa volá Koniarka. Je to teda jedna z mojich najobľúbenejších útulní, čo sa týka Veľkej Fatry. Je to maličká útulňa, zmestí sa tam tak, že 4 ľudia, maximálne 6 už tak trochu ako sardinky. A je to na krásnom mieste, v takom údolíčku vlastne pod Čiernym kameňom, sú tam nejaké veľké skaly naokolo. Je tam prameň, veľmi, veľmi pekné miesto. No a tam, ak som tam prišiel, tak si mi na nohu sadli tieto dva motýle. A neviem, že či teda im chutila tá soľ z môjho potu, alebo o čo išlo, ale nevedel som sa ich zbaviť. Normálne, že asi hodinu mi takto sedeli na nohe a či som aj kráčal, alebo čokoľvek, nejak mával nohou, tak oni nenechali sa vyrušovať. Ďalej mi sedeli na nohe. No a rastie tam veľa takýchto skalných rúží na kameňoch. Keď to kvitne, tak to vyzerá takto nejako. A keď to je odkvitnuté, tak to potom vyzerá takto. Inak milujem tieto skalné rúže. Je to veľmi pekné. No a ja som sa tuto na Koniarke tiež vlastne zdržal 2 noci. Prvú noc prišla taká partička Poliakov, 2 baby s chalanom. Boli takí celkom vtipní, lebo vyzerali ako keby boli prvýkrát v živote v horách. Vždycky chodili ku prameňu všetci traja spolu, lebo sa báli, že za každým stromom ich čaká nejaký medveď. Bolo to také celkom vtipné s nimi. Na druhý deň potom prišiel taký párik, chalan s babou, oni boli takí fajn, že sme si aj dobre pokecali a že s nimi to bolo príjemné. No a ďalej ma teda cesta viedla, tuto niekde pod Čiernym kameňom je Koniarka. A ja som teda pokračoval ďalej touto žltou do sedla Ploskej, cez Plosku, potom na Borišov a ďalej týmto traverzom Ploskej na Chyšky a až niekde tuto na ďalší zrub. No a po ceste na Plosku teda stádo oviec. Tam na Ploske je to fajn, tam vždycky vlastne v lete môžete stretnúť ovečky. Sú tam páčovia celé leto, s tými ovečkami vyrábajú žinčicu. Človek si od nich môže kúpiť nejaký ten syr, nejakú tú žinčicu. Väčšinou sú akože fajn priateľskí ľudia. No a vtedy konkrétne tam bol tento bača, ktorý bol z Rumunska, čo ma celkom akože prekvapilo a bolo to také vtipné, som sa smial, že valašská kolonizácia neskončila. No a keďže Bača vedel tak trochu, aspoň po anglicky, tak sme si trošku pokecali, porozprával mi, ako kedysi v Londýne staval zábavné parky a vlastne prišiel takto na Slovensko bačovať, lebo na Slovensku lepšie platí ako v Rumunsku a mal takéhoto super vysmiatého psíka, ten bol veľmi milý. A vlastne tohto baču som tam ten rok stretával, ja chodím na Fatru často a tohto baču som tam potom stretal ešte niekoľkokrát, už si ma potom aj zapamätal, sme sa tak skamošili. A čím inak dlhšie bol na tých horách, tak tým vlastne bol viac a viac opálený.
Takže už v septembri vyzeral takmer ako Černoch, iba tá biela brada na tvári mu svietila už z diaľky. Dúfam, že ho tam ešte niekedy stretnem, že ešte príde. No a toto už je nad sedlom ploskej, toto je vlastne čierny kameň, 5. stupeň ochrany. Hniezdia tam orly, žijú tam medvede, je tam niekoľko jaskýň. A údajne tam vedie nejaký chodníček, tuto hore je taký dvojkríž, nevidno to z tej fotky, údajne tam vedie nejaký chodníček, ale teda je zakázané tam chodiť. Keď som sa raz bavil s miestnymi, že či tam teda chodia, alebo či tam poznajú, tak jeden miestny mi povedal, že posledných niekoľkokrát vždy, keď tam išiel, tak vlastne vedie tam iba že taký úzky chodník, z jednej strany les, z druhej strany akože priepasť. No a za každým, keď tam išiel, tak stretol medvede na tom chodníku, takže sa mu už dlho nepodarilo vyliezť až hore. Tak si hovorím, že možno niekedy. Ale teda nemalo by sa disclaimer, 5. stupeň ochrany. No a hore na Ploskej je hrob vojaka, ktorý padol vlastne počas Slovenského národného povstania. V celom tomto okolí teda sa počas SMPčky bojovalo, nájdete tam niekoľko pamätníkov vlastne na tieto udalosti. No a toto už je chata pod Borišovom. Tam som sa zastavil v podstate iba tak, že na chvíľku, pracoval mi tam vtedy kamarát aj s priateľkou, tak som ich bol pozrieť, pozdraviť. Akurát keď som dorazil, tak kamarát, oni tam majú takú žumpu tuto dole na dvore, taký akože kanálovým poklopom a akurát keď som prišiel, tak ten kamoš bol dole v tej žumpe a bol až po lakte teda v tej žumpe a niečo tam čistil, tak to bolo také milé privítanie. No ale teda keď to dokončil, tak potom vyliezol a kecali sme tam asi hodinu. Dal som si tam nejaké halušky a pokračoval som ďalej, nechcel sa mi teda platiť za ubytovanie na chate, keďže kúsok ďalej sa nachádzajú ďalšie zruby. No a majú tam teda pri Borišove takéhoto domestikovaného lišiaka, takého polodomestikovaného. Občas mu tam z kuchyne vyhadujú nejaké zbytky, tak on sa tak akože zvykne motať po okolí. Nenechá sa ešte hladkať, ešte není až taký krotký, ale ľudí sa už nebojí. No a toto už je vlastne ten travers Ploskej. Ono sa to aj nejako volá, ja som to tu mal niekde napísané. Volá sa to, že Úplazy. Takže cez tieto úplazy som pokračoval ďalej až ku Chýškam. Toto už sú vlastne Chýšky, Salaš Chýšky. Taký veľmi jednoduchý, veľmi starý, vnútri není ani podlaha, je tam vlastne hlina. Je tam nejaká staršia piecka a z dreva spravené nejaké také akože postele. Zajímavé bolo, že keď som tam prišiel, tiež som si tam tak akože na chvíľu oddychol a rovno pred chatou, rovno pred dverami chaty bol vlčí trus. Takže to som bol tiež celkom prekvapený, že vlci sa neboja takto chodiť ku kolibám. No a pokračoval som ďalej k chate, ktorá sa volá Mandolína. Je to v podstate na tom hlavnom Fatranskom hrebení. Väčšinou býva táto chata hodne frekventovaná. Ale ja som mal teda to šťastie, že som prišiel a nebol tam, že nikto. To sa mi stalo asi prvýkrát v živote. A čakal som teda, že ešte, keď sa bude zvečerievať, že niekto asi príde, ale nakoniec teda neprišiel nikto, takže som mal vlastne celú Mandolínu sám pre seba a bolo to, že super. No a nedaleko Mandolíny je vlastne chata pod Suchým. Toto je ona. Ono to je asi že 10 minút od seba. No a na druhý deň ráno, teda keď som vyrazil ďalej, tak som prechádzal okolo chaty pod Suchým a na moje prekvapenie teda chata bola kompletne, že plná ľudí. Ešte vonku pred chatou boli asi 3 stany rozložené. No a bolo skoro ráno, tak zatiaľ tam bol akože iba jeden pán, ktorý teda už bol hore. Tak som sa tak na chvíľu pristavil, pokecali sme a mu hovorím, že sa čudujem, že som bol na Mandolíne sám, keď vás je tu toľko ako hadov. A on úplne na mňa vyplaštil oči, ty si bol sám na Mandolíne. Tak bol taký podarený. No a tak postupne sa začali tam všetci zobudzať. Bolo ich tam, ja neviem, hádam zo 30 ľudí. Ja som si tam na chvíľu odložil bátok, išiel som si nabrať vodu a teda pokračoval som ďalej smerom na Ostredok. No a veľmi som sa tešil na Ostredok, lebo to je vlastne najvyšší vrch Veľkej Fatry. A ešte nikdy som na ňom predtým nebol a tešil som sa na tie parádne výhľady. Kde sme? Tuto niekde je Mandolína vlastne, kde som spal, pod Suchým, tuto niekde kúsok je ďalej Salaš pod Suchým. A išiel som teda touto červenou na Ostredok a na Krížnu. A tuto som sa vlastne napojil na cestu SMP a išiel ďalej týmito starými horami až na Donovaly. No a ránko bolo úplne, že pekné, krásne.
všade sa takto vyparovala vlastne voda z hôr a úplne, že to bolo veľmi krásne výhľady, bolo v to ráno. A fakt som sa tešil na ten ostredok, no lenže čím viac som sa približoval ostredku, tak tým mi bolo jasnejšie, že asi ani tentokrát z neho nič neuvidím. Lebo vlastne tie oblaky začali klesať stále nižšie a nižšie a teda už ak som vyliezal na ostredok, tak to tam zrazu vyzeralo takto. Takže ostredok mi radosť neurobil, výhľady neboli žiadne, musím sa tam niekedy znova vrátiť pre tie výhľady. No ale každopádne prechádzka fajná, vlastne ostredok je taká obrovská veľká hoľa, kde teda tiež neviem, či ešte teraz tam pasú, ale myslím, že hej, v podstate všade na Fatre sa kedysi zvykli pásť ovce, teraz sa to tam ešte zachováva v niektorých teda častiach Fatry. No a toto už je Krížna, takisto v oblakoch výhľady žiadne, takže som sa tam ani moc nezdržiaval a pokračoval som ďalej starými horami. Toto už teda pod Krížnou, to už som zišiel zase pod tú úroveň oblakov a kráčal ďalej nižšie. No a dole pod Krížnou je tiež teda takéto Ačko. Ono to aj není, že kolíba, je to iba také Ačko, je to vlastne otvorené. Núzovo by sa tam dalo prespať, ale keďže bolo ráno, tak som nad tým ani nerozmýšľal a kráčal som ďalej. No a tento deň som vlastne prešiel strašne veľa kilometrov, to bolo že asi 20 kilometrov. A bolo to akože dosť vyčerpávajúce. Aj toto už teda je z tých starých hôr. No a tento úsek bol taký, že strašné také hore-dole, nekonečné hore-dole v kúse a už som tak za každým kopcom, za každým ďalším kopcom čakal, že už to skončí, že už konečne sa ukážu tie Donovaly, lenže za ďalším kopcom bol ďalší kopec a ďalší kopec. Tak už taký docela vyčerpaný som prišiel k tejto jaskyni. Tam som si oddychol, zvaril som si čaj, čo to som prejedol. No a pokračoval som zase ďalej cez túto Motičskú hoľu. A kráčal som teda až tuto k tomuto Zvolenu. A Zvolen je kopec, ktorý už je v podstate nad Donovalmi. Takže odtiaľ som už schádzal dole na Donovaly. No a problém bol teda, že niekde pred týmto Zvolenom začalo už totálne liať. No a síce som mal prší plášť, čo bolo super. A mal som aj celkom dobré turistické topánky, lenže neboli to zrovna gumáky. No a jak som kráčal, tam bola celkom taká vysoká tráva. A jak som kráčal to vysokou trávou, tak vlastne všetka tá voda z tej trávy sa mi liala rovno na topánky. Takže po nejakom čase už to topánky nezvládli, povolili a niekde už v polke zostupu na Donovaly som si ich musel vyzúť, vyliať z nich vodu, vyžmýchať ponožky. No a ponožky už som si potom aj nedával a pokračoval som ďalej iba bosý v topánkach. Bolo to strašne vyčerpávajúce, už som si akože celkom nadával, že čo som si to urobil. No ale konečne som potom došiel na Donovaly. Tam som si zobral vlastne Airbnb. Hovoril som si, že však jedna noc bude stačiť, dám sa dokopy, operem si veci, osprchujem sa a ráno budem pokračovať. No tak som prišiel na ten apartmán, dal som si sprchu, dal som oprať veci, vyvešal som to, ešte predtým som sa zastal v reštaurácii najesť. No a večer som zaspal, ráno som sa zobudil s tým, že ma bolí komplete celé telo a že asi nebudem schopný sa pohnúť ďalej. No a tak som písal teda tomu majiteľovi apartmánu, že či by som mohol ostať ešte jednu noc a on bol taký úplne že rád, že jasné, v pohode, ešte mi dali lepšiu cenu. Takže veľmi milý. Takže som mal vlastne ešte dosť času, aby som si spravil nejaké ďalšie zásoby na ďalšie dni. No a potom som teda vyrazil ďalej po ceste SMP, po tejto červenej. Cez Kečku, Kozí chrbát, až hore na Veľkú Chochuľu. A tu pod Chochuľou je vlastne ďalší zrub, ktorý bol na mojej trase. No a toto už je vlastne Salaš Kečka. Salaš Kečka je takýto veľmi pekný salaš, je tam vlastne chatár. Dá sa tam v podstate najesť, chatár tam zvykne variť, minimálne nejakú polievku, po prípade nejaké ďalšie veci. Dá sa tam akože zaplatiť si ubytovanie, no ale keďže to nie je úplne môj štýl, tak som samozrejme pokračoval ďalej. No a toto už je z výstupu vlastne na Veľkú Chochuľu. Tuto niekde po ceste som stretol takého staršieho pána, takého Nemca, ktorý teda sám s takým oldschoolovým batohom, ktorý vyzeral ako z 80 rokov, sa tam motal teda po tomto nízkotatranskom hrebení. Vyzeral byť taký trošku zmetený, tak som sa ho opýtal, či je v poriadku. Vyzeral, že teda hej, mal aj vodu, mal jedlo, vedel kam ide, bol orientovaný, tak si hovorím, že dobre.
Tak chvíľku sme pokecali a sme sa rozlúčili a išli si každý po svojom. No a takéto parádne výhľady z hora, tu už som bol vlastne v takom pásme, kde rastie kosodrevina. Mal som to šťastie, že teda tento deň ma nezastihol žiadny dážď, bolo teplúčko, neviem, či som dokonca nešlapal v sandáloch hore, lebo teda zobral som si okrem turistických topánok ešte aj sandále, ja som taký extrémista. A teda kráčal som tuto hore na Veľkú Chochuľu. Na Veľkej Chochuli bol úplne, že krásne teplúčko, tak tam som akože sa chvíľku ostal tak vyhrievať na slnku. No a dostal som ďalšieho typa od kamarátov, že teda pod Veľkou Chochuľou sa nachádza zrub, ktorý sa volá Tajch. No a Tajch je vlastne taká, že dvojizbová drevenica, toto je ona. To som vôbec nečakal, že to bude také obrovské. No je to stará drevenica, niekedy asi zo 60. rokov, kedy si to slúžilo vlastne polovníkom. Teraz sa slúži pre turistov ako útulňa. No a kúsok za Tajchom vlastne sa dalo ísť do takého žľabu, kde tiekla voda. Bola tam z dreva spravený taký akože vývod na tú vodu, človek sa tam vedel osprchovať. Bola tam vlastne taká priehlbinka spravená, že človek si tam vedel aj ľahnúť do vody. Bola tam úplne ľadová, čistá voda. Veľmi mi to padlo vod. No a na tomto Tajchu, teda na stenách, boli vyrezané rôzne nápisy a teda najstarší odkaz, čo som tam našiel, bol že z 63. roku, čo tam teda niekto vyril, takže tá drevenica je minimálne takto stará. No a cestou z Tajchu na druhý deň hore som stretol túto vretenicu. Bolo to inak veľmi zaujímavé stretnutie, ja som sa tak kráčal hore, vôbec som ju nevidel a už to bolo také, že ešte jeden krok by som spravil a už by som bol na ňu vstúpil. Lenže chvála Bohu teda dala o sebe vedieť, začala úplne hlasno syčať a začala sa tam predo mnou vlniť. Takže ma upozornila a našťastie ma teda nepohrízla. A na tej fotke to ani tak nevyzeralo, tak mala minimálne tak pol metra na dĺžku. A to bolo asi prvýkrát v živote, že som videl dospelú vretenicu takto voľne v prírode. No a pokračoval som teda ďalej hrebeňom. Z Tajchu som išiel cez také miesta ako Košarisko a pod Skalkou. A teda okolo sedla pod Skalkou sa nachádzal ďalší zrub. To je tiež taký viac menej tajný zrub, o ktorom málo kto vie. V podstate o ňom vedia viac menej miestni, ktorí chodia v lete zbierať čučoriedky a tým, čo sa nechce schádzať dole, tak vlastne tuto prespávajú. No a ja som teda taký šťastlivý, že ja mám kamarátov v Liptovskej Lužnej, ktorí mi tento zrub ukázali. Takže vlastne mal som to po ceste, tak si hovorím, že dlho som tam nebol, tak som sa tu zastavil a síce to nebolo ďaleko od toho Tajchu, ale hovorím si, že teda už keď som tu, tak prespím. Tak som prespal. No a po obede teda prišiel ešte jeden párik, chlapík so ženskou. A v chvíľu to tak vyzeralo, že tam ostanú so mnou, že sa tam budeme tlačiť, lebo inak ono je to strašne maličké, že vnútri sú dve poschodové postele. No a miesta na state je tam tak, že keď sú tam dvaja vedľa seba postavia, tak už sa tam tretí nevlezie. Takže som nebol úplne nadšený, teda keď tí dvaja prišli, lebo som si predstavoval, že teda budem mať pohodičku, budem tam sám a bude to super. No a keď prišli, oni sa najedli. A ja som im rozpovedal príbeh o tom, akú krásnu dvojizbovú drevenicu som objavil iba nedaleko odtiaľto. No a oni sa teda nechali zmotať a išli sa tam pozrieť, tak som sa potešil, že teda ma tam nechajú samého. A oni tiež teda asi chceli byť zrejme sami, vyzerali, že chcú mať romantiku, takže vlastne aj oni boli radi a ja som bol rád. No a takto to vlastne vyzerá vnútri, sú také dve postele do L-ka. No ja som vlastne spal tuto hore na tejto posteli a vlastne akurát to tak vyšlo, že hlavu som mal rovno v tomto okne, takže som mohol pozorovať, čo sa tam deje. No a rovno vlastne pred kolíbou tu bol taký ihličnatý strom, myslím, že to bola jedla, ale nie som si úplne istý. No a ako som tam tak ležal, tak podvečer sa začala blížiť búrka. No a raz tak poriadne zahrmelo. A jak teda poriadne zahrmelo, tak spod toho stromu zrazu sa rozbehol taký mladý maco, spravil také kolečko popred chatu a utekal preč, tak sa zlákol toho blesku. No a tak som tam tak ležal ďalej, hovorím si, že super, paráda, už som videl ďalšieho medveďa, pecka, čo bude ďalej. No tak ďalší bol srnec, ktorý teda chvíľu potom medveďovi tiež prešiel úplne v kľude okolo. Inak ja úplne milujem strety a pozorovanie divej zvery.
Neviem, pre mňa sú to vždy také magické okamihy, kedy sa ako keby na chvíľu spomalí čas. A ja to mám s tými zvieratami tak, že sa viac bojím veľkých domestikovaných zvierat ako tých divokých, lebo od tých divokých viem, čo mám čakať a od tých domestikovaných tak nejak podvedomo očakávam pomstu za zotročenie. No. Tuto je vlastne skalka, tuto niekde bol tento zrubík. A teda pokračoval som ďalej cez Veľkú holu, Latiborskú holu, Zámockú holu, cez Ďurkovú, Chabenec, Poľanu, Dereše až na Chopok. Tak toto bol tiež veľmi pekný deň, vyšlo parádne počasie. A bola to fakt, že krásna prechádzka. Hore na Chabenci teda som stretol tohto nočného motýla, ktorý bol úplne že veľký, bol úplne že chlpatý. Dosť tam fúkalo, takže on sa tam asi držal tejto tyčky, aby ho neodfúklo niekam dopreč, celkom bojoval s tým vetrom. Nechal sa takto chvíľu fotiť. No a tak som teda sa potešil s nočným motýlom a pokračoval ďalej smer Chopok. No počasie vyzeralo také, že zo začiatku dobre, a čím bližšie som bol ku Chopku, tak tým už viac oblakov pribudalo a už tiež to potom miestami začínalo vyzerať tak, že či náhodou nezmoknem. Ale teda našťastie som nezmokol, stretol som po ceste tohto kamzika. Sranda s týmito kamzikmi je, že oni teda sa vôbec neboja ľudí. Že ten kamzik normálne akože stál pár metrov odo mňa, pozeral sa na mňa, potom tak odbehol a bol taký, že zvyknutý. No a toto už sa vlastne približujeme k Chopku. To sú vlastne tie miesta ako... Kde som sa tu strátil v tomto? Jasné. Kotliska, Poľana, Dereše. Dereše sa mi veľmi páčia ten názov. No a ďalší kamzik po ceste. No za Derešami teda sú porobené takéto kamenné chodníky, to tam vyzeralo veľmi pekne. Ako také schody do neba. No a keď som prišiel na Chopok, tam je inak taká reštaurácia, som si teda, hovorím si, že idem sa najesť, nemusím si variť sám, paráda. Došiel som do reštiky, bol tam veľmi fajn personál, tak som sa ich vypytoval, že či mi poriadia nejaké miesto, že kde by som si mohol rozložiť spacák. No a boli takí úplne zlatí, že mi povedali, že kľudne na terase u nich v tej reštike. Si hovorím, že super pecka. No a naložili mi riadnu porciu jedla a úplne sme si aj fajn pokecali. No a keďže na tej ich terase dosť fúčalo, tak som sa nakoniec rozhodol, že teda prespím pod lanovkou. Bolo tam také záveterné miestečko, bol som aj pod strechou a bolo to tam fajn. Večer už teda tam nikoho nebolo. Uprostred noci som sa zobudil na to, že bol akurát nejak okolo spolu. V podstate ten mesiac už tak pomaly zapadal a ak bol nad tým horizontom, tak bol úplne že krvavo červený. To bohužiaľ nemám na fotke, lebo som bol úplne rozospatý, ale teda pamätám si to úplne dodnes, že vyzeralo to tam úplne že krásne, nádherne. No a samozrejme kamziky aj okolo Chopku. No a toto už je východ slnka spoza Vysokých Tatier. Ráno som sa zobudil dosť skoro, ešte pred východom. Spravil som si čaj a teda vybehol som na vyhliadku si užiť východ slnka. Bolo to úplne že krásne, nádherné, vlastne tuto vzadu, toto sú Vysoké Tatry. A spoza nich vychádzalo slnko. No a toto už to slnko bolo trošku vyššie. No a ráno som sa rozhodol, že idem na Ďumbier, lebo neviem ani prečo, ale ja som mal vždycky zafixované tak akože v hlave, že Ďumbier je taký kopec, na ktorý by každý Slovák aspoň raz za život mal vyliesť. Neviem vôbec prečo som to mal akože takto nejak zafixované, ale teda bol som rád, že sa mi to konečne splní a že vyjdem na Ďumbier. A tým, že som teda vyštartoval tak skoro ráno, tak vlastne som mal to šťastie, že hore na Ďumbieri ešte nikto nebol. Takže som vlastne vyšiel hore, som si tam iba tak sadol, lahol, rozímal na slniečku, užíval si to tam a už teda keď postupne začali ľudia chodiť hore na Ďumbier, tak ja som sa pomaly spakoval a zase išiel ďalej. No a toto už je vlastne chata generála Milana Rastislava Štefánika, kam som sa dostal po tom, čo som zišiel teda z Ďumbiera. Nebolo tam vtedy moc ľudí, ale tiež teda už pomaly začínali chodiť. Dal som si to také mierne občerstvenie, dal som si nejakú kofolu a neviem, už teda tuším langoš alebo niečo také pod zub. A pokračoval som zase ďalej. Pokračoval som vlastne ďalej na Čertovicu, to je niekde tuto. Tam som vlastne prespal v takom domčeku horskej služby.
A na ďalší deň som teda pokračoval celým týmto úsekom. Musím teda povedať, že tento úsek Nízkych Tatier bol taký úplne najmenej zaujímavý z celej tej trasy. A taký nie úplne akože príťažlivý, bolo tam veľa rúbaní, veľa holorúbov. Bolo teda také dosť smutné. Až vlastne celý tento úsek, až niekde sem, už to začalo byť potom také lepšie. No a toto je ten domček horskej služby, vlastne, kde som prespal. Bolo to tiež úplne super situácia, vlastne, keď som tam prišiel, tak to vonku na terase sedel chalanisko, čo tam vlastne pracuje. Mal tam vypeckovaného Jimiho Hendrixa a varil guláš, tak si hovorím, že to som asi dobre prišiel, že teda tu ostanem na noc. No a potom postupne prišli ešte nejaké ďalšie partie, úplne že fajn ľudí, s ktorými sme potom večer sedeli na terase, popíjali pivko a vykecávali. Potom inak bolo aj ľúto, že vlastne ideme každý iným smerom, lebo bolo mi s nimi úplne že fajn a mal som chuť s nimi pobudnúť ešte deň, dva. No tak snad niekedy na budúce bude šanca. No a tak som teda ráno pokračoval ďalej. Okolo tejto útulne Teresky, je to inak úplne že fungovala nová útulňa. Pokiaľ si dobre pamätám, tak tam nebola piecka. Boli tam iba nejaké lavice a stôl, ale teda neostával som tam, išiel som ďalej. No a takto nejako to tam vyzeralo, hej, že takýmito rúbaňami človek kráčal skoro celý deň. Miestami to bolo viac, miestami menej zarastené a bolo to teda celkom akože smutné pohľady na celé to okolie tam. Po ceste teda bola ďalšia útulňa Ramža, tiež hodne využívaná, hlavne ľuďmi, ktorí chodia SMPčku. Je to vlastne úplne že priamo na trase. Veľmi pekná útulňa, vnútri aj piecka, je to tam celkom veľké vnútri, sú tam také lavice na spanie porobené. No a bol som teda trošku naštvatý, lebo bolo tam veľa bordelov, čo tam ľudia ponechávali, teda v igelitkách aj mimo igelitiek a všeličo. Niekoľko proste igelitiek s bordelom tam bolo. Tak mi to nedalo a bola tam taká návštevná kniha, tak som z nej vytrhol jeden papier a napísal som tam teda nejaké také upozornenie, aby si ľudia nosili svoj bordel za sebou preč, lebo teda nechodí tam žiadna upratovačka. Tak snáď na budúce to už bude čistejšie. No a toto už je, myslím, že Havrania Poľana. To už začalo byť tie miesta, teda toho hrebenia, kde už to bolo také lepšie, že už som prešiel všetkými tými rúbaňami. A už to teda tam bolo také zase zaujímavejšie, krajšie. Hej, prechádzal som cez toto sedlo Oravcová. A došiel som teda až na sedlo Priehyba. No a sedlo Priehyba je vlastne sedlo, ktoré je rovno nad Heľpou. No a stretol som tu takého Čecha, ktorý teda tiež išiel vlastne tú istú trasu ako ja, ale bol tam už nejako skôr. A vlastne stretli sme sa v tomto prístrežku. A obaja sme teda boli rozhodnutí, že tam prespíme a on teda už na druhý deň sa chcel vraciať dole do dediny a domov, lebo mal nejaké problémy s kolenom. No a každopádne sme sa tam posedeli pri ohníku večer, pokecali, on prespal potom tuto na tom stole pod prístrežkom, ja som si rozložil spacák pri ohni a veľmi fajn sa tam spalo, až na to, že teda ráno som sa zobudil celým totálne mokrým spacákom, ako padla rosa. Ale vlastne vyšlo slniečko, takže som spacák zavesil tuto niekde a za chvíľku sa mi usušil. Vypili sme si spolu ešte čaj. No a tak sme sa rozlúčili a pokračovali každý po svojom. No. No a toto už vlastne som tak akože sa pomaly začínal blížiť ku Kráľovej holi. Ja som inak bol taký, že keď som začal celú tú túru v tom Ružomberku, tak asi po 2 dňoch som tak sám sebe hovoril, že však keby som to aj nedal celé, tak nič sa nedeje, keď nebudem vládať, tak proste zídem dole a pôjdem domov, že v pohode. No a zaujímavé bolo inak, ako že tak človeku sa úplne prenastaví fungovanie mozgu, keď je takto dlho človek šlape s batohom na chrbte. Vlastne prvé 3 dni boli také akože trošku krízové, že sa mi, aj som fučal, hej, nie, že sa mi nechcelo, chcelo sa mi, ale neveril som si, že to dokážem prejsť celé. No ale keď už som sa potom ocitol vlastne na Kráľovej holi po tých 160 kilometroch, tak som si tak povedal, že sakra, mi bolo ľúto, že už to končí a ja som sa tak cítil, že kľudne ešte ďalších 100 kilometrov by som zvládol. Takže sa teším, zase už vymýšľam na toto leto, že ďalšiu nejakú diaľkovú trasu, lebo začalo ma to teda fakt baviť.
No a tuto niekde v týchto miestach, tuto je vlastne sedlo Priehyba, a odtiaľ som potom išiel celou toto červenou, tu som sa zastával na Andrejcovej na chate, tiež na nejaké občerstvenie. A cez túto Bartkovú, Orlovú, Strednú hoľu som teda išiel až na Kráľovú hoľu. No a takto nejako to tam vyzeralo, tu je veľká vápenica. A tuto niekde som stretol inak takú partiu ľudí. To bolo zrazu ako keby niekde na druhom konci vysadzali z autobusov. Strašne veľa ľudí zrazu išlo oproti. No a už keď asi 30 ľudí prešlo okolo mňa, tak mi nedalo a 31. som zastavil, že vlastne o čo tu ide. No a tak som sa dozvedel, že to je nejaký tradičný, každoročný pochod, malo to niečo z SMP. A teda ľudia takto kráčali neviem už presne odkiaľ, ale teda išli do Banskej Bystrice. No a na trase som stretol pána, ktorý mal že 78 rokov. A teda bol na tejto túre so svojím asi tak 15-ročným vnukom. Tento inak veľká inšpirácia, 78-ročný detko, išiel asi 50 km proste horami s tým vnukom, obaja si to náramne užívali. A tak akože sme si pokecali, asi ja neviem, 15-20 minút sme tam kecali a veľa energie mi ten pán dodal. A teda dúfam, že keď budem na dôchodku, tak tiež na tom budem podobne. Ešte stále s kondičkou. No, takéto kamene po ceste, tiež veľmi pekné výhľady na Vysoké Tatry. No a toto už je útulňa Andrejcova, kde som sa teda na chvíľu zastavil. Stretol som tu tiež takých dvoch starších pánov, čo boli spolužiaci už niekde od Gimpla. Prisadol som si k ním a asi teda hodinu sme sa tam vykecávali. Tiež takí cestovatelia a horali. No a akurát mali teda taký deň, že manželky ich pustili že na výlet, tak sa zobrali na Andrejcovu a popíjali tam už asi 3. borovičku a 4. pivo. Tak som si teraz dal s nimi jedno pivo, dal som si s nimi pol deci a pokračoval som zase ďalej. No a tuto už som sa vlastne pomaličky blížil ku Kráľovej holi. A tu niekde v týchto miestach som stretol tiež takú partiu chalanov, oni boli asi 5. A oni išli v podstate viac menej tú istú trasu ako ja, ale naopak, že išli to z Telgartu do Ružomberka. No a jednému sa rozpadával batoh. Tak sa ma opýtal, že či náhodou nemám ihlu a niť pri sebe, tak mu hovorím, že no náhodou nejakú mám, tak bol úplne že celý šťastný. Tak sme tam posedeli asi pol hodinku, kým si pozašíval batoh, chalani už boli celkom vráži, mali čo to popýtať, takže bola s nimi celkom sranda. No a keď si teda chalanisko zašlo popruch na batohu, tak sme potom zase každý pokračovali po svojom. No a toto už je vlastne Kráľová hola. Inak tá pesnička klamala, hej, na Kráľovej holi není žiadny strom. Je tam len tento vysielač. Komunistický, zaujímavá budova, je to tam také ako pes na oko, teda privítal by som radšej ten zelený strom, ale aj vysielač dobrý, keď není strom. No a v tom vysielači je tam taká núdzová miestnosť. Neviem, či je ešte stále otvorená, niekde som sa mi zachytil, že už to akože zrušili, zavreli, ale teda keď som tam bol, tak ešte to bolo otvorené. No ale popravde nevyzeralo to tam úplne, že veľmi vábne, veľmi lákavo. Tak som si tak hovoril, že si radšej nájdem nejaké miesto vonku, kde prespím, tak som tam chodil okolo toho vysielača a hľadal, že kde by to tak šlo. No a keď už som nejaké to miesto našiel, tak už som si tam aj rozložil spacák, karimatku, všetko. No a ako sa začalo zvečerievať, tak zrazu išla búrka. No hovorím si, že sakra, že to bude škrcať rozpočet, asi budem musieť využiť túto núdzovú miestnosť. Tak som sa vlastne presťahoval do tej núdzovej miestnosti a so všetkými vecami. No a nedalo mi teda ísť sa pozerať na tú búrku, lebo rád sledujem búrky, tak som ešte vyšiel večer von. No a už ak sa tá búrka vlastne úplne priblížila k tej Kráľovej holi, tak sa zrazu rozdvojila a úplne tú Kráľovú holu obišla z každej strany, iba nado mnou bolo vlastne okno úplne, že hviezdne nebo. A všade okolo teda Kráľovej holy šľahali blesky, hrmelo to, iba vlastne ja som mal nad hlavou úplne že čisté nebo a hviezdy. Takže tiež veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi pekné momenty. No a pekné výhľady na Kráľovej holi, oplatí sa tam ísť pozrieť. Dá sa tam dostať aj na bicykli, vedie tam aj cyklostezka. Ale teda po svojich z tejto strany je to také krajšie. No a na druhý deň ráno zase takéto pekné výhľady, vyparujúca sa voda z hôr. A veľmi, veľmi pekné ránko. No a bolo tam teda ešte takáto tabuľa, kde
na ktorej teda som sa dozvedel, že Kráľová Hola je pomenovaná podľa Mateja Korvína, ktorý tam kedysi teda išiel na poľovačku. A teda dostala názov po Matejovi. No a toto už celá tá trasa vlastne, ako som ju prešiel, píše mi to 160,7 km, ale bolo to asi aj o čosi viac, lebo nie vždy som toho stopára zapol hneď, keď bolo treba. Takže nejaké úseky som tam vynechal. Ale teda zhruba 2 týždne, zhruba 160 km. Dalo by sa to spraviť oveľa rýchlejšie, lenže tým, že ja som išiel úplne pomalým vychádzkovým tempom a asi na 4 miestach som ostal spať, že po 2 noci, lebo proste sa mi chcelo a mal som čas. Tak mne to vlastne trvalo 2 týždne a tak tu vlastne vyzerala celá tá trasa. No. A toto už je teda posledná fotka a dostávame sa k mojej obľúbenej časti cestovateľského kina a to sú otázky z publika. Takže ak sa chcete niečo opýtať, neváhajte, nehambite sa a pýtajte sa. Koľko by ti to prosím ťa trvalo, keby si tam nedával tie pauzičky? Keby som si nedával tie pauzičky, tak si myslím, že by sa to dalo zvládnuť za 8-9 dní. Plus, minus cca. Ale záleží teda od každého. Ja som po ceste stretával aj takých tých nejakých horských bežcov, ktorí utekajú po horách. Čo akože ja úplne som celkom nepochopil, ale teda taký človek by to podľa mňa dal aj za oveľa menej. Jasne. Tie ubytovní, ktoré si spomínal, to človek musel nájsť nejaké mapy alebo nejaké aplikácie, alebo jak si to našiel? Hej, no mnohé som poznal už z minulosti. Ale teda používam aplikáciu, ktorá sa volá, že Mapy.cz a na mapách CZ sú mnohé, nie všetky, ale mnohé útulne a mnohé zruby sú na mapách zaznamenané. Spomínal si, že si mal ťažký batoh zo začiatku. Koľko si mal bajočku, kilo v tom batohu? Neviem, nevážil som to, ale tak odhadom to mohlo byť tak do 20. Lebo zobral som si strašne veľa jedla, potom vlastne na každom tom z tých prvých zrubov, na ktorom sa zastavil, som proste veľa jedol, aby som ten batoh nejako odľahčil, tak vlastne už potom, jak som ostal 2 dní na tom zrube v tej divočine, na tom plochovi, tak tam už som akože tie najťažšie veci, čo som v batohu mal, som pojedol, tak už potom sa mi išlo lepšie. Ale tak hádam, že okolo tých 18 kg mohol mať ten batoh kľudne, no. A vlastne tú stravu si niesol s sebou a niečo si jedol v chatách, že nebolo také miesto, či na Donovaloch si dokupoval jedlo? Na Donovaloch som si dokúpil zo pár drobností. Ako nepotreboval som toho nejako veľa dokúpiť, ale kúpil som si tam vlastne plynovú bombu, lebo mi dochádzal plyn, tak to bolo také, že to som potreboval. A inak nejakých pár drobností, nejaké sačkové polievky som si tam kúpil a nejaké sladkosti a také somariny, ale väčšinu som vlastne, mal so sebou. Čo práve so sebou? Sušenú alebo nejaké tie hotovky alebo niečo podobné? Rôzne. Veľa zvyknem, sušené, zvyknem také, že cestoviny, takú tú červenú šošovicu, to sa rýchlo, jednoducho uvarí. Sem tam aj rýžu, ale osvedčil sa mi viacej kuskus, že to je také fajn, to sa veľmi jednoducho ľahko varí. Nejaké oriešky, nejaké sušené ovocie, nejaké proteínové tyčinky, aj nejaké instantné, také tie všelijaké cestoviny alebo polievky. Väčšinou tak. Na tie medvede si mal nejaké zvončeky, spreje, takéto veci, či nebolo treba? Alebo nebral si? Nebral som. Ja teda neviem, mám také akože v rozporu plné sú podľa mňa tie zvončeky, čo sa týka hôr a medveďov, lebo podľa mňa sa môže kľudne stať, že ten medveď si vás pomýli s ovečkou, keď máte ten zvonček. Aspoň mne to tak teda prípada, takže ja nemám žiadny zvonček a keď mám taký pocit, že niekde v okolí sa niečo okolo mňa pohybuje, tak buď zatlieskam, alebo zakričím, alebo niečo rozprávam, alebo si spievam, alebo si pískam, že skôr to riešim takto. A teda ja to mám s medveďmi tak, že ja sa teším na každé stretnutie, takže ja som v tomto taký, asi trochu divný, že ja to skôr vyhľadávam, než by som sa toho bál. Asi som prepočul, kedy si tam bol? V jakom období, prosím ťa? Lebo... To bol jún 2022. Tak. A keď si tak sám cestoval, nedávalo to tak na teba, že keď si tak sám, alebo že nebolo to tak smutno? Nie, bolo mi smutno. V podstate stretával som po ceste celkom dosť ľudí, ale ja to mám celkovo tak, že ja rád chodím sám a rád cestujem sám.
Že nie vždy samozrejme, ale teda keď sa na mňa príde, tak s tým nemám absolútne žiadny problém a rád takto chodím aj sám. Dal by si nejakú radu niekomu, kto ide na takú dlhšiu túru? No, nebalte si ťažký batoh. A pripravte si dobré topánky a pevnú vôľu. Ja si myslím, že celkovo akože, čo sa týka hôr a chodenia po horách, tak podľa mňa je oveľa dôležitejšie akože vôľa a odhodlanie, než nejaká kondička. Že ja som napríklad taký človek, že fajčím, nešportujem, hej, a proste nemám nejakú super kondičku, ale teda kompenzuje to pevnou vôľou a odhodlaním. Mal som aj také kožené turistické vysoké boty. Ale teda nosil som to tak pol na pol, že keď bolo slnko teplo, tak som nosil často aj sandále. A keď bolo, že buď chladnejšie, alebo pršalo, alebo niečo, tak som kráčal v topánkach. Čo sa týka vody, tak som si akože vždy nájsť nejaký čistínku, nejaký prameň, nejakú vodu, kde to tečie, alebo som si kúpať vodu a nosil svoj veľa fľašiek a takýchto vecí. Všade po celej trase je veľa prameňov. Veľa, ono vlastne aj v tej aplikácii Mapy.cz, tak tam okrem útulní sú zaznačené aj pramene. Takže vlastne v podstate netreba mať so sebou nejaké veľké kvanta vody. Ja som mal som vlastne fľašu a termosku, takže tie som si vždy tak naplnil a to som väčšinou aj nestihol vypiť, kým som došiel ku ďalšiemu prameňu. Si to trval? Nie. Akože u nás v prameňoch na horách je čistá voda. Úplne, že pitná, fajná, chutná. Jak si plánoval tú trasu, už keď si na nej bol, prosím ťa, mal si mapu, alebo išiel si na telefóne stále, alebo... Mal som teda tie mapy cez telefóne, ono to funguje aj offline. Jasne. Že ja som si v podstate stiahol akože mapu Slovenska do tej aplikácie. A či si čekoval, akože že kaďal máš ísť, či si čekol, že idem tadeto, alebo to bolo dosť dačené na to, aby si trafil aj bez telefónu? Tak keď som chodil občas mimo chodníkov, tak to občas akože bolo treba sa pozrieť, či idem dobre. Takže vtedy hej, ale keď som zrovna kráčal po značenom chodníku, tak to nebolo treba, že tam u nás sú tie chodníky dobre značené väčšinou. Telefón si ako nabíjal? Mal som powerbanku. No v podstate to bolo tak, že kým som došiel na Donovali, tak sa mi minula aj powerbanka, takže na Donovaloch som si zase nabil aj powerbanku, aj telefón a tak mi to potom vydržalo až do Telgartu. 10 000 tých mikro, či čoho to je? Miliamper. Takže tá 10 000 stačila úplne. Ale tým, že ja som v podstate väčšinu času som mal zapnutý na telefóne letový režim, hej, že aby mi to, keď ten telefón hľadá signál, aby mi to nežralo zbytočne baterku. Väčšinou som mal teda letový režim zapnutý, lebo v podstate aj tak málo kde na tých horách je signál. Takže aj takto sa dá šetriť baterka. No ja som používal, že levandulovú silicu a tea tree olej. Hej, že levandula vlastne odputuje hmyz všeobecne, aj kliešte. Tea tree olej tiež, takže som to riešil tak, že som si vždy pár kvapiek kvapol na nohavice alebo na nohy. Rozotrel som si to po nohách a funguje to. A vlastne tie útulne sú už non-stop otvorené, alebo... Hej, útulne sú otvorené non-stop v každom počasí. Väčšina z nich je takých, že to vlastne funguje tak, že človek tam príde, je tam, není tam žiadny nejaký chatár, nikto. Sú také nepísané pravidlá používania útulní, že teda človek by ju mal vždycky nechať v lepšom stave, než v akom ju našiel. A že človek by mal vždycky doplniť drevo, ktoré spálil. A toto teda v lete to není až také nutné, ale teda napríklad na jar, na jeseň a špeciálne v zime je to veľmi dôležité. Lebo teda v zime, keď tam človek prejde pomrznutý, vysilený, vyzimený, tak akože je to fajn, keď tam už je nachystané drevo a nemusí si ísť teda zbierať ďalšie. Takže to treba. To je taká základná slušnosť, čo sa týka útulní. Keď si bol v lete, bola tam veľká zima, že bol treba nejaký zimný spacák, alebo takéto veci, či stačil úplne letný? Vôbec, stačil úplne letný spacák. Vlastne na žiadnej útulni. V podstate na všetkých tých útulniach sú piecky, dá sa tam zakúriť, ale v lete to vôbec nikde nebolo treba.
Celý čas bolo príjemne teplúčko. Teda občas, keď akože prišiel nejaký dážď, tak sa vždy trošku ochladilo, jasné, ale nebolo to nič strašné. Plánuješ ísť ešte niekedy túto istú trasu, čo si už absolvoval? Túto istú asi nie, ale teda všeobecne ja chodím často a rád na Veľkú Fatru, aj na Nízke Tatry, ale teda plánujem v lete nejakú inú dlhú trasu. Ešte neviem úplne presne čo, láka ma dosť asi také niečo, že od Polonín, vlastne tam je taký trojhraničný bod Kremenec, tak od toho bodu vlastne po poľskej hranici, až pokiaľ sa bude dať, že toto mám tak najnovšie vo výhľade. Tam je teda problém s útulňami, tam ich je veľmi málo, takže to už si budem musieť zobrať asi aj celú tú. A teda je to tam úplná divočina, veľmi málo ľudí tam chodí, tak som zvedavý, že ako to tam bude vyzerať. Tak, ešte niekto? Sa môžem spýtať, že keď nie je útulňa voľná a spávaš väčšinou tak, že niekde iba tak na voľno, alebo hamak si uvažoval kupovať? Ja mám taký problém s hamakom, že ja neviem moc spať v hamaku. Že je mi to také nepohodlné, nekomfortné, takže skôr nie. Som skôr taký, že keď už tak celtu spraviť si nejaký akože prístrežok celty a vyspať sa normálne na zemi na karimatke. Ale teda na tých útulniach je to také, že pokiaľ není absolútne preplnená, tak vlastne ako keby nikto nemá právo ťa odtiaľ vyhodiť. A väčšinou vlastne človek stretne na tých útulniach, že fajn ľudí, ktorí ani nemajú problémy ťa vyhadzovať, ale teda občas sa môže stať. Takže pokiaľ nie je útulňa úplne plná, tak vlastne môžeš ju použiť, aj keď tam niekto je. Aké také hlavné veci si že nemal zabudnúť? Určite dobré topánky, kvalitnú obuv. Nejaké to oblečenie, hej, podľa sezóny, keď je chladnejšie, tak je dobré mať nejakú bundu, nejaké dlhé gate. Keď ide človek na dlhšie, tak je dobré mať aj teda nejaký ten prší plášť. Lebo teda človek nemá vždy úplne možnosť sa všade usušiť. No a jedlo, odhodlanie a dobrú náladu. Aj inde vo svete robíš také treky? Hej, teraz najnovšie v Gruzínsku na Kaukaze, tu mám takú najnovšiu novinku. Sám? Sám? Alebo s niekým? No, v lete som bol sám prvýkrát. Ja som tam bol vytvárať vlastne zájazd pre cestovku. Takže som sa tam niečo vyše mesiaca flákal po Kaukaze, po horách, kade tade. A vlastne spravil som zájazd a v septembri sme teda boli aj s cestovkou na prvom zájazde. A dá sa ísť na takýto zájazd ešte? Dá sa ísť v lete. Máme teda 4 zájazdy, prvé 2 už sú vypredané a v auguste a septembri tam máme ešte nejaké voľné miesta. Keby ste niekto chceli, tak cestovka sa volá Full Maja. Na Facebooku nájdete tento zájazd. A vy ste mali otázku? A kam ešte robíte zájazdy ako Full Maja? Ja osobne momentálne iba do Gruzínska. Ale vlastne cestovka ako taká, tak robia všeličo, robia, že Nepál, Indiu, Sri Lanku, Maroko, najnovšie Istanbul, Maledivy, rôzne zaujímavé veci. A teda bude toho pribúdať, lebo teda ja mám v pláne ešte otvárať nejaké ďalšie destinácie, takže postupne bude pribúdať. No, už nejaké som mal, nie konkrétne tu, ale teda ak ma tu ešte niekedy zavolajú, tak určite rád prídem sem spraviť prednášku o Gruzínsku. Ako dlho sa tomu venuješ? No, pomerne dlho, akože ono to začalo, keď som mal možno 15 rokov, že vlastne som začal cestovať tak, že som chodil krížom krážom stopom v Česku a Slovensku. A už potom, čím som bol starší, tak som začal chodiť aj čím ďalej tým viacej za hranice a čím ďalej tým ďalej. A tak nejak, no, ale tak nejak od malička som vedel, že chcem cestovať a že tomuto sa chcem vlastne venovať v živote. Myslíš, že by sa dalo to trasa nájsť s sandálmi alebo takými topánkami, nejakými turistickými základnými, nejakými čo to ani voďodolné, také, že normálne, nejako lepné? Taká vychádzková obuv alebo tak? Akože dať by sa to dalo, ale či vám to bude zrovna príjemné a pohodlné, to je otázne. Hej, že akože je fakt dobré mať poriadne boty, že a hlavne keď je človek na dlhšie, že vtedy
vtedy sa vám tie nohy poďakujú, keď máte poriadnu obuv. No. Ten úsek od Krížnej po Donovali, keď si spomínal, že to je také hore-dole, tam tiež asi veľa ľudí moc nestretneš však. Hej, tam som v ten deň nestretol už vôbec nikoho. Je tam moc to prevýšenie hore-dole? Asi... Ono to ani není, že veľké prevýšenie. Je to vždycky tak ako, že dajme tomu plus minus 100 výškových metrov hore-dole. Len je to také akože psychicky náročné, že človek si už za každým kopcom myslí, že teda už prešiel ten kopec a už to bude dobré, no a potom zistí, že tam ho čaká ďalší kopec. A aby sa na neho dostal, tak musí zase zísť dole z toho prvého kopca a tak sa dostane na ten druhý kopec hore, že je to také na psychiku trochu, no, také náročnejšie. Ale je dobre značený ten úsek? Áno, hej. Sú tam všade, každú chvíľu sú nejaké značky. Šutkovskej doliny, to je nejaké stúpanie. Ten nástup je taký pohodový? Nástup je v pohode. Je to v pohode, ako ten úplne prvý úsek, pár metrov, je to také trošku strmšie, ale akože nič strašné. Že je to v pohode. Dá sa to aj s deckami teoreticky? Áno, ja si myslím, že hej. Nejaké webové stránky máte? Webové stránky s fotkami, s trasami? Nie, ja teda osobne nemám, ale môžete ma nájsť na Instagrame, ak by ste chceli. Som tam akože, to vám keď tak potom napíšem, lebo to si nezapamätáte. A keď si na takomto projektu, tak píšeš si denník, alebo si to všetko dáme? No ja si vždycky beriem ten zápisník so sebou, ale málo kedy niečo zapíšem. Ja si potom vždycky akože tak za to spýtujem svedomie, lebo rád by som mal takéto zápisky stiesť, ale málo kedy teda si na to spomeniem a nejak sa k tomu dostanem. Ale celkom mi pamäť slúži, takže pamätám si celkom dosť aj z výletov. Ale teda budem rád, keď sa k tomu niekedy raz dostanem a začnem si ten denník písať, lebo je to fajn. Aká bola tvoja najhoršia a aká najlepšia skúsenosť? V cestovania celkovo alebo na tejto trase? Môžem to povedať. Aj. No na tejto trase, že najhoršia skúsenosť bola asi presne ten úsek z Krížnej na Donovali, že keď potom vlastne začalo pršať a už na 19. kilometri som toho mal fakt plné zuby a plné topánky vody, takže to som mal trošku takú krízu. No a najlepší bol asi ten moment, keď ten rys tam škriekal na toho medveďa a potom ten medveď vyšiel na tú lúku. To bolo veľmi pekné, veľmi krásne. No a celkovo z cestovania, to ťažko povedať, akože bolo veľa krásnych momentov, bolo veľa aj takých tých menej pekných, ale akože neviem, či vypichnem úplne jeden z toho a jeden z toho. Najhoršie sa možno cestovalo, keď vlastne bola korona, ja som sa vtedy vracal z Indie. Hej, to bolo dosť zle vlastne, ja som mal prestup niekde v Dubaji a celú noc som na dubajskom letisku čakal, že či vlastne odletím do Viedne, alebo už zostanem zaseknutý v Dubaji. Tam sa dobre spí v tom Dubaji. Na letisku, hej, ale problém bol, že vlastne celú noc že nehlasili gate môjho letu do Viedne a po Facebooku už kolovali také fámy, že viedenské letisko sa ide zatvárať. Tak ja som vlastne celú noc s takým krčom v žalúdku čakal a trpel, či sa dostanem do Viedne, lebo ak by som sa nedostal do Viedne, tak už som sa nemohol vrátiť ani naspäť do Indie. Ostal by som vlastne zaseknutý v Dubaji a vôbec neviem, čo by som tam teda robil. Takže ale nakoniec sa to teda dobre to dopadlo, odletel som do Viedne a bolo to v pohode. Fotografie robíš pomocou mobilu, alebo máš nejaký foťák? Chystám sa si kúpiť nejaký lepší mobil s lepším foťakom. Ale hej, tieto fotky, čo ste videli, boli fotené na mobil. Išiel by si niekedy na takú turistiku na Slovensku aj s nejakou väčšou skupinou ľudí? Že možno fakt, či už s kamarátmi, alebo aj niekto, kto by sa chcel pridať a tak, že by si ich vzal za sebou? Asi by to záležalo, že čo by to bolo za ľudí. Ale akože nebránim sa tomu, jasno, že prečo nie. Ale teda som náročný na výber partie, keď príde na hory. Preto chodíme sami. Presne tak. A je to aj také úplne iné, keď človek ide sám, hej, že človek vlastne sa musí spoliehať iba sám na seba, na svoje vedomosti, na svoje schopnosti a na
nemá sa na koho iného spoľahnúť, nemá sa koho iného opýtať. A je to teda, človek musí výjsť akože hodne z tej svojej komfortnej zóny. A teda to je niečo, čo ja robím pomerne často a väčšinou aj rád, že je to vždycky taká výzva. A človek teda veľmi takto akože spozná sám seba z rôznych uhlov, v rôznych situáciách, keď sa takto vyberie niekam sám. Takže odporúčam každému vrelo. Tak čo, ešte niekto nejaká otázka? Ešte možno taká posledná, že tá veľká fanda je taká divokejšia než tá myšlínska zátok, že? Divokejšia v akom zmysle? Menej ľudí, viac zvierat. Či? No ako sa to vezme, akože v posledných rokoch mi príde, že v podstate od covidu, že tá Fatra začína byť taká čím ďalej tým viacej frekventovaná. Akože hlavne na tom hlavnom hrebení, že stále sú tam samozrejme zákutia, kde málo kedy niekto zablúdi. No ale ten hrebeň nízkych Tatier tak tiež nebol až tak frekventovaný, ako som si myslel, že bude. Takže asi záleží, že ako kedy, no. A hlavne samozrejme cez víkendy je vždycky viacej ľudí ako cez týždeň, takže ja v poslednej dobe chodím zásadne cez týždeň. Ale teda asi záleží, no, že ako kedy človek natrafí. Túto trasu si išiel cez týždeň teda? No trvalo to 2 týždne, takže boli tam aj nejaké víkendy. Na tejto trase nejaké závažnejšie zranenie asi nemal. Nie. Akože čo najhoršie, čo sa mi stalo, bolo, že ma poprhla žihľava asi. A ešte ma spieklo slnko raz, no, to bolo také trochu nepríjemné, ale inak nič vážne. Aj napriek tomu, že som teda často kráčal v sandáloch, čo akože neodporúča sa to, ale niektorí to robia, ako ja napríklad. Dúfam, že si mal ponožky v sandáloch. Vôbec, nie. To by som si v živote nedovolil. Ako často za rok takto? No ako kedy. Čím viac, tým lepšie samozrejme. Ale teda napríklad minulý rok som bol v podstate že niečo vyše mesiaca v Gruzínsku. To som bol sám, potom sme mali zájazd v Gruzínsku, to bolo tak na 10 dní. A vlastne, a mimo toho som iba tak akože po horách po Slovensku viac menej. Že väčšinou to záleží, že ako som zrovna na tom finančne a časovo a čo a koľko si zrovna môžem alebo nemôžem dovoliť. Tak ak chcete ešte niekto poslednú otázku, môžete. Pivo je dobré? Prosím? Pivo bolo dobré? No, ako kde? Tak tu sa pýta, nie? Je aj tu? No. Pivo, hej, fajné. Chutí mi Radegas, mám rád. Ďakujem. Ďakujem aj ja, že ste prišli. Snáď sa teda vidíme ešte niekedy na budúce. Pekný večer ešte želám.